Dostala som bizarný nápad na hačkované svetelká, ktoré svietia v tme, ale konkrétne svietia iba len tie kvietky, ktoré sú na tých svetelkách. Takže keď ich zapneš, tak tá priedza sa bude nabíjať, ale potom keď ich vypneš, tak oni stále budú svietiť, pretože už je nabitá tá priadza tým fosforom, ale ja to asi nebudem hačkovať, pretože ja sa chcem viac zameriavať na ekológiu, čo sa týka hačkovania, že skôr také udržateľné veci, aj v tom, že tie veci aj budem používať, alebo keď sa nepredajú, tak by som ich niekomu podarovala. A keďže fosfor není až tak úplne udržateľný, tak asi veľmi nie. Ale kľudne, keď chceš to uhačkovať ty, tak kľudne poď do toho.